riešim, a to je mapovanie reliefu dna vodných nádrží. Prvá taká otázka možno je, alebo dôležitá informácia, prečo mapujeme vodné nádrže. Je to hlavne z dôvodu riešenia alebo vzniku zanášania vodných nádrží ako dôsledok erózne činnosti. To znamená, v povodí každej vodnej nádrže nám vzniká viac či menej intenzívna erózia, to znamená rozrušovanie pôdy, ktorá sa nám následne transportuje až do vodných tokov a následne sa v pravidla akumuluje vo vodných nádržiach, nakoľko dochádza k zníženiu rýchlosti. Tento proces je nezvratný, ohrozuje v podstate každú vodnú nádrž na svete, sa predpokladá cirka 1% straty aktuálneho objemu vody, čo je obrovské množstvo, nakoľko vodu potrebujeme, či už pre závlahy, či už pre energetiku, či už pre rybochovné účely, alebo len ako nejaký biohabitat pre ostatnú prírodu a tak ďalej. Spôsob, akým prevádzame mapovanie vodných nádrží a následne nejakých ďalších analýz alebo výpočtov, je pomerne jednoduchý. Mapovanie robíme pomocou motorového člna, používame motorový čln s elektrickým motorom, na ktorom máme osadené dva základné senzory. Prvým je GPS anténa, ktorou meriame polohu a nadmorskú výšku lode, a druhým zariadením je sonar. Používame v našom prípade jednoduchý sonar, ktorý je v podstate rybársky sonar prepojený káblom s kontrolerom GPS-ky a následne sa snažíme vodnú nádrž zaplávať. Na tomto obrázku vľavo hore vidíte tvar približný brehovej čiary vodnej nádrže a sériu čiar, podľa ktorých sa budeme snažiť plávať z pravidla člnom, čo však nie je úplne až také easy, nakoľko vodný čln na vode sa nespráva úplne ako auto, ale pekne nám tam driftuje, či už vplyvom nejak zmeny smeru, alebo vplyvom nárazového metra. V rámci týchto činností, ktoré riešime, sa snažíme zapájať aj našich študentov. Tu navidíte prvú skupinu študentov, ktorí riešili nejaké podobné záverečné práce v rámci mapovania vodných nádrží. Toto je konkrétne mapovanie vodnej nádrži v Lukáčovciach. V rámci tých mapovaní sa snažíme riešiť mapovanie podľa možností aktuálneho stavu, respektíve súčasného stavu, čo všetko vieme z terénnych meraní, či už pomocou totálnych staníc alebo GPS príjimačov, proste technikou, ktorá je na profesionálnej úrovni. Samozrejme, tie možnosti sú rôzne. Niekedy tam chodím s dvomi študentami, niekedy so štyrmi, niekedy len s kolegovcami. To mapovanie vyzerá asi takto, takto by asi aj vyzerať to mapovanie malo v teréne, takto by asi mapovanie v teréne vyzerať nemalo a hlavne teda jeho výsledky. Chudák chalan skončil červený ako rak. To by bolo asi veľmi v krátkosti z nejakého toho základu, ako asi také mapovanie vyzerá. A teraz by sme si prešli k reálnej praktickej ukážke toho, čo vlastne s tými výsledkami mapovania ako takého riešime. Vysvetlíme si to na ukážke mapovania reliefu dna vodnej nádrže, respektíve tajchu Vinčata, ktorý sa nachádza v obci Štiavnické Bane. Je to vodná nádrž, ktorá bola využívaná na hydroenergetické účely, poháňala stroje, ktorými sa v minulosti poháňali čerpadlá na odčerpávanie vody z banských diel. Čo sa týka takéhoto mapovania, ktoré sa snažíme riešiť, budeme si ukazovať dva časové horizonty. Súčasné mapovanie pomocou sonaru a GPS-ky a mapovanie, respektíve spracovanie historických údajov z obdobia vybudovania nádrže alebo nejakých rekonstrukčných prác, ktoré si ukážeme neskôr. Ako prvým takýmto nejakým vstupným údajom pre toto konkrétne mapovanie bola ortofotomapa, ktorú sme mali v tom čase, bo mapovanie sa vykonávalo niekedy, myslím, že v roku 2015 konkrétne toto, bola ortofotomapa z roku 2002. Vidíte, že v tomto období vodná nádrž bola vypustená, takže v rámci dostupných údajov sme sa snažili nejakým spôsobom zrekonštruovať tvar brehovej čiary. Ten tvar brehovej čiary samozrejme by sme vedeli na niektorých miestach zamerať, ale na niektorých miestach je to problém, nakoľko dochádza k zarasteniu vodnej nádrže ako takej a tým pádom nevieme sa dostať všade, či už GPS-kou alebo totálkou a ranovou. Takže sme vybrali, alebo sa snažili vykresliť tvar hladiny brehovej čiary vodnej nádrže z ortofotomapy a následne sme si z nej vytiahli dáta vo forme bodov na lomových bodoch. Samotné dno bolo zamerané, tak ako som hovoril, v snahe zamerať ho pomocou série profilov, ale ako vidíte,
Tieto profily sme nezamerali vždy úplne tak ideálne, ako sme chceli. V niektorých častiach nás odfúkol vietor, v niektorých častiach dochádzalo k zmenám smeru plavby vplyvom neodborného alebo neopatrného riadenia. Každopádne, takýmto zameraním sme získali sériu bodov, ktoré nám tvoria relief na vodnej nádrži. Pre každý z týchto bodov sme poznali údaj o nadmorskej výške plavidla a jeho polohe a údaj o hĺbke vody zameranej sonarom. Z údajov nadmorskej výšky plavidla a údajov hĺbky sonaru sme vypočítali nadmorskú výšku konkrétneho každého z týchto bodov na dne vodnej nádrže. Z takéhoto zamerania si vieme urobiť mapu reliefu dna na tejto vodnej nádrže, ktorá nám hovorí, aká hĺbka je na tom, ktorom mieste, vodnej nádrže. Pardon, nadmorskej výške. Nadmorská výška nám ale hovorí o hĺbke vody len čiastočnú informáciu, pretože potrebujeme poznať údaj, k akej výške hladiny určujeme hĺbku vody. Keď predpokladaná nadmorská výška hladiny v prevádzkovom stave je 688,4 metra, tak hĺbka vody v tomto bode, ktorý sme si momentálne vybrali, niekde tu, je 688,4 metra, znížená o nadmorskú výšku na 675,92 metra. V tomto mieste by sme mali mať hĺbku cirka 12,5 metra. Samozrejme, keďže sa jedná o mapu, ktorá nám tvorí, ktorá je tvorená rastrom, dokážeme si z takéhoto digitálneho modelu reliefu dna a konkrétnej pohľadovanej nadmorskej výšky hladiny, pre ktorú budeme to určovať, vytvoriť aj mapu hĺbky vody. Tá nám už funguje trošku iným spôsobom, kde reálne naozaj dochádza k určovaniu hĺbky na každom z týchto vybraných bodov a nie nadmorských výšok. Ďalší údaj, ktorý budeme môcť nejakým spôsobom spracovávať alebo použiť, je údaj o historickom tvare vodnej nádrže, respektíve jej reliefu. O tom, konkrétne v prípade vodnej nádrže Vinčachta, nám nejakým spôsobom hovorí vrstenicová, respektíve hĺbková mapa, hĺbnicová mapa, v tomto prípade z roku 1887. Na mape sa nachádzajú niektoré objekty, ktoré sa nachádzajú aj v súčasnosti v rámci objektu vodnej nádrže. Napríklad je to objekt Mníchu vodnej nádrže, ktorý je krásne vidieť aj na tejto ortofotomape, ako aj okolité nejaké ďalšie stavby. Samozrejme, takúto mapu dokážeme dostať v rastrovej podobe bez problémov do prostredia GIS, kde ju následne musíme georeferencovať, to znamená dostať ju na jej skutočnú polohu. Keď dostaneme na jej skutočnú polohu, dokážeme si z nej vytiahnuť údaje o tvare vrsteníc, ako aj o ich nadmorských výškach, z ktorých si následne dokážeme vytiahnuť údaje vo forme bodov, ktoré nám hovoria o tom, kde v každom bode vrstenice je aká nadmorská výška. Následne dokážeme bez problémov zregenerovať alebo vytvoriť tvar takéto vodnej nádrže vrátane brehu, ktorý je tiež reprezentovaný vrstenicou, respektíve vykreslením brehovej čiary s konkrétnou nadmorskou výškou. A z takýchto údajov vytiahneme údaje podobné, ako tomu bolo v súčasnom stave, a to je mapa reliefu dna vodnej nádrže v súčasnosti. Pardon, historická. Znovu, na konkrétnom vybranom bode máme nejakú nadmorskú výšku dna. Znovu, keď vieme, aká je nadmorská výška hladiny, dokážeme si vytvoriť mapu hĺbky vody po vodnej nádrži historickú. Tieto údaje dokážeme porovnať. Vieme si porovnať, keď máme tieto dva modely reliefu, mapy terénu nad sebou, tak vieme, v tomto bode, kde som si napríklad klikol, historicky bola nadmorská výška 674,4 metra, v súčasnosti je to 675,9 metra. Čo to znamená? Dno je v súčasnosti na tomto mieste, na ktoré som si klikol, ktoré som si vybral, vyššie o takmer 1,5 metra. Prečo je ten stav takýto? Je to z dôvodu práve toho spomínaného zanášania vodnej nádrže. Vodná nádrž takýmto spôsobom prichádza o objem, prichádza o hĺbku a nachádza sa v nej menej vody. Vieme to porovnanie si pozrieť znovu aj podobným spôsobom na mape hĺbky vody, ktorá bola vytvorená znovu opätovne obdobným spôsobom, odčítanie nadmorskej výšky hladiny minus nadmorská výška terénu. Keď zistíme, že v tomto konkrétnom bode v minulosti historicky bola hĺbka 13,9 metra a v súčasnosti je tam 12,4 metra, čo to znamená? Znamená to veľmi zjednodušene povedané,
na tomto konkrétnom bode je hĺbka, no alebo hrúbka vrstvy sedimentu cirka 1,5 metra. Samozrejme, rozmiestnenie sedimentov v rámci vodnej nádrže sa nám mení. Vidíme, že tie rozdiely v týchto kričích častiach už nie sú až také dramatické. V tejto časti je to niekde okolo 95 cm. V týchto vyšších partiách sú tie rozdiely o hĺbok už nie až tak výrazné. Je to samozrejme dané tým, ako sa sediment ako médium alebo materiál správa. Vplyvom prúdenia vody vo nádrži, ktorá stále nastala alebo ktoré stále existuje, aj keď berieme vodnú nádrž alebo vodu ako vodu stojatú, stále dochádza k určitému pohybu vodnej masy spolu s rozptýleným sedimentom jemnejším či hustejším alebo väčšími čiastočkami. V prípade vyprázdňovania vodnej nádrže, čistenia a tak ďalej, dochádza k týmto nejakým zmenám. Najväčšie množstvo sedimentu sa ale spravidla akumuluje hlavne v tých častiach vodnej nádrže, v ktorej dochádza k vypúšťaniu, respektíve kde máme umiestnený výtokový alebo výpustný otvor. Aby sme si pozreli ale to porovnanie, ako asi vyzerá tá mapa hĺbky vody, historicky máme možnosť použiť veľmi jednoduchý nástroj, len použite trošku iný symboliky. Si pozrieme, tá najtmavšia farba nám reprezentuje hĺbku vody od 12,5 do cirka 14 metrov. V roku 1887 to bolo asi takto, v roku 2015 opäť tmavá modrá farba na rozmedzi od 12,5 do 14 metra. Vidíte, že tá plocha je výrazne, výrazne menšie. Čo to znamená pre nás? Znamená to len jednu vec. Máme v tejto vodnej nádrži obrovské množstvo akumulovaného sedimentu, čo má vplyv na zadržané množstvo vody. Keď by sme túto vodnú nádrž používali znovu na hydroenergetické účely, či už je to tvorba elektrickej energie, alebo ako bolo v minulosti poháňanie strojov, čerpadiel na čerpanie vody, mali by sme menšie množstvo vody k dispozícii. Keby sme chceli túto vodnú nádrž využívať ako zdroj pitnej vody alebo technologickej vody pre priemysel alebo závlahovej vody pre poľnohospodárstvo znovu, akumulovaný sediment nám zmenšuje celkové to množstvo vody, ktoré dokážeme v takejto vodnej nádrži zadržať a tým pádom nemáme k dispozícii nejaké uvažované množstvo vody, ale nejaké menšie. Samozrejme, otázka teraz nastáva, dobre, keď máme historický predpoklad, že v vodnej nádrži sa historicky nachádzalo cirka pri maximálnej hĺbke okolo 14 metrov, cirka 372 tisíc metrov kubických vody, koľko je tam v súčasnosti? Samozrejme, na toto všetko vieme znovu tiež využiť GIS nástroje a vieme si urobiť pomerne jednoduchý výpočet, kde na základe nadmorskej výšky terénu, povedzme relief na súčasnosti, vieme vypočítať po kótu, ktorú sme si zvolili ako maximálnu prevádzkovú hladinu, aká je jej, respektíve aký je celkový objem akumulovanej vody. Keď budeme počítať objem vody, ktorý si nachádza medzi reliefom dna, rastrom alebo povrchom a zvoleným maximálnym terénom, respektíve maximálnou kótou, v tomto prípade hladiny vody. Jednoduchým výpočtom zistíme, že vo vodnej nádrži sa nám v súčasnosti nachádza 281 tisíc metrov kubických vody. V porovnaní s uvažovanými 372 tisíc metrami kubických vody podstatne rozdielne číslo. Čo to znamená rozdielne číslo? Je to rozdiel cirka 100 tisíc metrov kubických vody, čo už asi nie je úplne zanedbateľné číslo. Tieto nástroje, ktoré tu používame, dáta, časť z nich okrem tých, ktoré sme zbierali, sú v zásade dneska verejne dostupné. Máme dostupné údaje o ortofotomape, konkrétne v tomto prípade z roku 2018. Zároveň našim spôsobom sa snažíme spracovávať dáta v rôznych softvéroch. Čím ďalej, tým viac sa snažíme prechádzať na open source nástroje, ktoré nám slúžia na to, ktoré vieme používať aj s trošku inou licenčnou politikou, ako je to pri komerčných alebo proprietárnych nástrojoch. Zároveň tieto nástroje nám umožňujú rôznu funkcionalitu, rôzne pluginy, používanie rôznych analytických alebo kartografických nástrojov. Veľmi jednoduchú vec, ktorú dokážeme napríklad si dneska urobiť, je porovnanie reliefu súčasného a historického dna vo forme profilov. Slovenská poľnohospodárska univerzita sa radí medzi technické univerzity, by som povedal, a preto aj v mnohých prípadoch používame nástroje, ktoré sú, povedal by som, projektantské. Medzi ne patrí napríklad tvorba pozdĺžnych alebo priečných profilov. V minulosti, keď sme používali nejaké iné nástroje, trošku, tak to bolo trošku komplikovanejšie.
znovu, možno niekto povie, že jednoduchšie, ja si myslím, že používanie tých nástrojov je super. Máme možnosť vytvoriť si porovnanie profilu vodnej nádrže. Čo to je profil? Máme relief dna historickým modrou farbou, relief na súčasnosti červenou farbou. Vyberaním rezovej roviny si vieme pozrieť pomerne jednoducho, ako vyzeral ten relief v minulosti modrou farbou, spolu s vynesením nadmorských výšok a nejakých vzdialeností na profilu, a ako vyzerá v súčasnosti červenou farbou. Takýchto profilov si vieme vytvoriť viacero. A prečo hovorím o tom, alebo prečo som začal s tým, že sme technická alebo technicky orientovaná univerzita, takéto pozložné, riečné alebo akékoľvek iné zvolené profily dokážeme následne implementovať, respektíve importovať o formát DXF-ka, to znamená nejaký výmenný vektorový formát, ktorý sa používa v CAD aplikáciách na tvorbu napríklad projektovej dokumentácie. Čiže technickými nástrojmi GIS, geodézia, CAD dokážeme získavať informácie o súčasnom stave. V prípade dostupnosti historických údajov a podkladov dokážeme sa dostať k údajom, ktoré nám umožnia lepší manažment vodnej nádrže z pohľadu čistenia vodnej nádrže, plánovania, aký objem sedimentu predpokladáme vyťažiť, kde sa asi sa nachádzajú, prípadne analytika nad povodím, odkiaľ predpokladáme, že nám priteká voda zaťažená sedimentom, aké sú naše možnosti, čo by sme dokázali spraviť s týmito vodami zaťaženými sedimentom a tak ďalej.